Rád to vyhlásil, pane prezidente, čtvrtému sviatku dňa víťazstva na Košice 2024. Ďakujem. Dobrý deň. Dnes si pripomíname 77. výročie od ukončenia druhej svetovej vojny. Bola som vzdať úctu príslušníkom alebo vojakom jednak Československej armády, Červenej armády, Sovietskej armády a rumunských vojakov, ktorí oslobodzovali naše Slovensko. Spomíname si dnes na minulú udalosť, ale spomíname si na ňu vo veľmi konkrétnom aktuálnom kontexte vojenského konfliktu, ktorý prebieha iba v susednej Ukrajine. Aj táto skutočnosť nám musí pripomínať, že mier ani zďaleka nie je samozrejmosťou. Zároveň nie je možné chápať to, že vzdávam hold príslušníkom sovietskej armády, ktorí sa zaslúžili za naše oslobodenie, ako legitimizáciu vojnového konfliktu na Ukrajine. Dokonca by som povedala, že je to zrada voči všetkým obetiam, ktorí bojovali proti skutočnému a nedomnelému fašizmu. Ďakujem pekne. Ďakujem.